Mrs. Wells? We're Danny's parents. Oh, yes, hello. Oh, please, please come in. Now, don't worry. It is completely normal for kids to get frustrated when they're struggling with a subject. So what's this about Danny getting some answers wrong on this so-called test of yours? We had a test. Mm-hmm. One of the questions was, what is 2 + 2? Danny answered 22. And that's not the right answer. Says who? Says math. Are you calling my son stupid? No, of course not. Who are you to say that your answer is right and that his is wrong? No. She's right. Thank you. Right out of Nazi Germany. You can't honestly tell me that you don't know what 2 + 2 equals. You got it all figured out, don't you? You smart-ass little tramp. What are you, some kind of retard? All right. I'm sorry. I am not going to be able to continue this conversation. We're going to complain to the principal about you. Danny is a free thinker. I'll have your job, bitch. Not if you can't add 2 and 2 together, you won't. Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Ďalší diel série Vakata slovensky. Je to séria, kde vám nehrozí to, aby ste sa dozvedeli, že 2 plus 2 je 22. Pokračujeme teóriou kapitole Volanie funkcií. Volanie funkcií vlastne predstavuje skok do rôznych častí programu. Dajme sa do teórie. V tomto cvičení budeme používať funkcie, aby sme urobili niečo, čo má zmysel. Je 21 hodín. Volanie funkcií je veľmi dôležité. A toto volanie vyvolá alebo spustí do pohybu veľa akcií. Volanie funkcie je ako žiadosť pre funkciu, aby splnila svoju povinnosť. Dajme sa do riešenia. Na prvom riadku vidíme deklaráciu premennej. Máme tuto kľúčové slovo let. To musí byť deklarácia premennej. A na pravej strane od operátora prirovnania máme výraz. A ten výraz obsahuje funkciu, takže je to funkčný výraz. No a keď túto premennú vytvoríme, tak potom pokračujeme riadkom 4. Keď tam máme funkciu, tak naskôr si učíme, na ktorom riadku tá funkcia začína, potom si vytvoríme premennú a podobne ako pri objektoch. Funkcia nie je priamo hodnotou tej premennej, ale tá premenná obsahuje odkaz, referenciu na tú funkciu. Na riadku 4 máme opäť deklaráciu premennej. Na pravej strane máme nový druh výrazu, ktorým sme sa doteraz nestretli. A tento druh výrazu sa nazýva volanie funkcie a vzor pre volanie funkcie je nasledovný. Najskôr máme nejaké meno, to je meno funkcie. Potom máme okrúhle zátvorky, v ktorých sa nachádza nejaký výraz. Môže tam byť výraz, nemusí byť. V našom prípade je tam výraz číslo 5. A ten výraz sa volá argument. Toto je parameter. Keď definujeme funkciu, sa to volá parameter. A keď voláme funkciu, argument. Niekedy sa to zamieňa, ale správna terminológia je takáto. Pri definícii funkcie sa hovorí o parametri a pri volaní funkcie sa hovorí o argumente.
to meno je Double, takže musíme vyhľadať v našom programe premennú Double, dvojnásobok. Nájdeme ju tu a vidíme, že je to referencia na funkciu. Tá definícia funkcie začína na riadku 1, ale telo funkcie, čiže to, čo je medzi množinovými zátvorkami, je na riadku 2. Funkcia je vlastne jednotka kódu, ktorú môžeme používať opakovane. A aby to malo nejaký zmysel, tá funkcia musí vykonávať nejakú činnosť, nejakú úlohu. No a funkcie sa na toto veľmi hodia. Takže to, čo tá funkcia robí, to určuje to telo funkcie. Čiže to, čo sa nachádza medzi tými množinovými zátvorkami. V tomto prípade je telom funkcie iba tento riadok. V ďalšej funkcii vidíme, že to môže byť aj viacej riadkov. Keď chceme, aby funkcia vykonala nejakú činnosť, musíme ju zavolať. A volanie funkcie je jeden z najdôležitejších konceptov v programovaní. Takže dávajte pozor, keď voláme funkciu, ako to máme tu na riadku 4, tak skočíme tam, kde tá funkcia začína. A to máme určené tu. Keď sme vytvárali tú premennú double. Že keď zavoláme double, tak ideme na riadok 1. No a keď funkcia ukončí svoju prácu, tak hovoríme o návrate z funkcie. Väčšinou, ale nie je to povinné, ten návrat označuje to kľúčové slovo return. Ak sa tam to return nenachádza, tak defaultne predvolenie sa vracia nedefinovaná hodnota. Funkcia sa v tom prípade ukončuje vtedy, keď sa dostaneme v tom tele funkcie tej ukončovacej množinovej zátvorke. No a keď funkcia vráti nejakú hodnotu, tak vykonávanie kódu sa vráti na to miesto, kde sme tú funkciu zavolali. V našom prípade voláme funkciu tu, tak sa to vráti vykonávanie kódu na tento riadok 4. Doteraz sme mali kód, ktorý sa vykonával pekne v poriadkoch. Od najmenšieho riadku až po posledný. Vďaka funkciám sa to skomplikuje, sú to všelijaké skoky v rámci kódu. No a aby program vedel, že kde sa má vrátiť, tak tu máme určený začiatok funkcie. Ale keď tú funkciu zavoláme, tak si naopak uložíme riadok, na ktorý sa máme vrátiť. V našom prípade na riadok 4. No a na to nám slúži tento zásobník volaní. Takže klikneme na vlož do zásobníka, uložíme tamto číslo 4, pretože po vykonaní funkcie sa chceme vrátiť na riadok 4. Program musí vždy presne vedieť, kde je a kam má pokračovať, na akom riadku. Kde má pokračovať, na akom riadku. Keď voláme funkciu, tak sa tam vytvárajú často premenné, ktoré tá funkcia používa na to, aby splnila svoju úlohu. A tieto premenné sa zničia, keď sa vráti z tej funkcie výsledok. No a na ukladanie tých premenných, ktoré sa vyskytujú v tom tele funkcie, budeme potrebovať nejaké dočasné úložisko, frame.
A frame sa vytvára tu. Takže klikneme na to a vidíme, že nám tu vzniklo druhé úložisko, iné ako toto globálne úložisko. Prvú vec, ktorú do toho frameu, do toho dočasného úložiska vložíme, je paramétr funkcie. Paramétr funkcie nám vlastne predstavuje premennú. Takže premenná x. No a teraz musíme určiť, čo bude hodnotou tej premennej x. Toho parametru. A hodnotou je argument, ktorý odovzdávame pri volaní funkcie. Toto je ten argument. No a keď sa pozrieme na ten riadok 4, tak ako som už povedal, vidíme, že ten argument je 5. Je to primitívna číselná hodnota 5. No a teraz pokračujeme ďalej, ale nie riadkom 5, ale tým riadkom, ktorý nám určí toto volanie. No a toto volanie funkcie nám určuje, že definícia funkcie začína na riadku 1. Ako som povedal, máme to aj zvýraznené. Definícia funkcie začína na riadku 1 a telo funkcie na riadku 2. No a teraz sa ideme zaoberať tým riadkom číslo 2. Ten riadok číslo 2 je špeciálny riadok. Máme tu príkaz return, známy príkaz alebo známy pojem z tenisu. A je to teda návratový príkaz. Určuje nám, čo sa vráti z tej funkcie. No a vzor return a potom nejaký výraz. No a keď sa vo funkcii je tele natrafí na return, tak tento return znamená ukončenie vykonávanie funkcie. Tak ideme si určiť, aká bude hodnota, návratová hodnota. V našom prípade to návratovú hodnotu je 10, pretože x máme 5, 5 krát 2 je 10. Túto hodnotu si zapamätáme, návratová hodnota bude 10. 10 je návratová hodnota. Návratová hodnota reprezentuje výsledok volania funkcie. Väčšinou je to nejaký zmysluplný výsledok a keď tamto return nie je, ako som povedal, návratovou hodnotou je nedefinovaná hodnota. Takže keď voláme funkciu, do zásobníka si vložíme riadok, kam sa má tá funkcia vrátiť. Keď funkcia ukončí svoju činnosť po kľúčovom slove return, tak už nebudeme potrebovať tento zásobník, tak ho zničíme. A to sa ničí týmto riadkom znič frame. A môžeme pokračovať ďalej.
Takže keď funkcia ukončí svoju činnosť, zapamätáme si výsledok, zničíme ten dočasný frame, pozrieme sa do zásobníka volaní, vidíme tam číslo 4, riadok, kam sa máme vrátiť vo vykonávaní programu. To číslo si opäť zapamätáme, takže už si pamätáme navratovú hodnotu a riadok, kam sa máme vrátiť. A teraz vyhodíme aj ten riadok, kam sa máme vrátiť a to sa vyhadzuje pomocou tohto príkazu. Vyhoď zo zásobníka. Už máme aj prázdny zásobník. Máme prázdny dočasný frame. Pamätáme si výsledok volania funkcie a pamätáme si, kam sa máme vrátiť. Vraciame sa na riadok 4. Volanie funkcie nám vrátilo 10 a tú 10 vložíme do premennej S. Takže vytvoríme tú premennú S v tom globálnom frame, primitívna číselná hodnota 10. Na riadok 5 prechádzame, opäť deklarujeme premennú, ktorej hodnotou bude referencia na funkciu. Keď máme takéto niečo, tak najskôr sa vytvára tá funkcia, určíme si, kde začína, na riadku 5, vytvoríme premennú pozdrav a jej hodnotou bude referencia na tú funkciu, ktorá začína na riadku 5. To isté, ako sme robili na riadku 1. Riadok 9, pretože keď deklarujeme funkciu, telo preskakujeme, takže sa dostávame až na 9. Na 9 si vytvoríme najskôr objekt a potom ten objekt, odkaz na tento objekt priradíme do premennej SU. Takže vytvárame objekt, v tom objekte si vytvoríme vlastnosť meno, hodnotou, primitívnou hodnotou bude reťazec, potom si vytvoríme premennú a do tej premennej vložíme ako hodnotu odkaz. Tým máme riadok 9 ukončený. Riadok 10. Toto je volanie funkcie s argumentom SU, čo je referencia na tento objekt. Tak máme tu funkciu pozdrav, tak musíme zistiť, kam máme skočiť. Tak vyhľadáme si ten pozdrav a vidíme, že je to referencia na funkciu, ktorá začína na riadku 5. No a skôr ako na ten riadok 5 skočíme, musíme myslieť na zadné vrátka, kam sa máme vrátiť. A máme sa vrátiť, keď dostaneme výsledok, na riadok 10. Tak pomocou tohoto príkazu vlož do zásobníka, tam vložíme to číslo 10. Tam sa vrátime. Vytvoríme si dočasný frame, tam si dáme x-ko a to x-ko bude tento parameter a hodnotou bude referencia na tento objekt. Môžeme pokračovať ďalej. T-
Takže na riadku 10 voláme tú funkciu. Pozdrav. Takže definícia začína na riadku 5, ale telo je na riadku 6. A 7. Ale ideme pekne v porade. Riadok 6. Je tam kľúčové slovo let, takže musí ísť o deklaráciu premennej. Táto premenná sa vytvára po volaní funkcie. Sme v tele tej funkcie, takže tedy musíme si vytvoriť túto premennú v tom našom dočasnom frame, kde už máme premennú x. To je ten parameter x, ktorého hodnotou je referencia na tento objekt. Takže ideme vytvárať premennú red. To bude tá návratová hodnota. A vložíme tam primitívny reťazec. Ahoj. A to si už sme dostali z tohoto. Dočasná premenná x, dočasná vlastnosť x. A tá dočasná vlastnosť ukazuje na tento objekt. Tu si vyhľadáme name a name je sue. Takže keď to spojíme dokopy, aj a sue. A teraz riadok 7, to je návratový príkaz. Takže zapamätáme si, čo nám tá funkcia vráti. Vráti nám tento reťazec. No a keď si pamätáme, čo nám funkcia vracia, tak už nebudeme potrebovať ten dočasný frame, tak ho zničíme. A frame sa ničí pomocou tohto riadku znič. Znič frame. Dočasný frame zmizol, pamätáme si výsledok, návratovú hodnotu, pozrieme sa, kam sa máme vrátiť, na riadok 10. Tak už nebudeme potrebovať ani tú desiatku, takže použijeme ďalší príkaz, to je toto tlačítko, vyber zo zásobníka volaní. Takže zmizol nám dočasný frame, zmizol nám údaj zásobníku, sme na riadku 10, vieme, že návratová hodnota je ten reťazec ahoj siu, no a ten reťazec priradíme do premennej x, ktorú si vytvoríme. Takže môžeme si to ukázať. Takže premenná x a návratová hodnota, primitívny reťazec, ktorý vznikol konkatenáciou spojením tohto reťazu, tohto reťazca. Všimnite si tam tú medzeru, aby tam bola aj medzera aj tu. Riadok 11 je trochu iný, pretože argumentom funkcie je literál objektu. Tento objekt neexistuje, takže si ho musíme najskôr vytvoriť. Vytvoríme si už známym spôsobom prázdny objekt, vlastnosť meno a hodnotou vlastnosti je Bob. Objekt máme vytvorený a teraz ho použijeme pri volaní tej funkcie.
Takže zavoláme túto funkciu. Pozdrav. Tá funkcia sa nachádza tu. Začína na riadku 5. A tým parametrom x, hodnotou toho parametru x, sa stane tento argument. Takže voláme funkciu, to znamená, musíme si pamätať, kam sa máme vrátiť. Tak do zásobníku volaní si vložíme číslo 11, potom si vytvoríme dočasný frame, tam si do premennej x vložíme referenciu na tento objekt, čiže na tento, potom si vytvoríme premennú red, do ktorej si vložíme reťazec, ktorý dostaneme spojením reťazca high a xname, čo to bude, to uvidíme za chvíľu. Takže dáme sa do práce. Takže riadok 11, tam sa chceme vrátiť, dočasný frame, x-ko to je ten parameter, hodnotou bude referencia na tento objekt. Prechádzame na riadok 6, red, hodnotou bude ahoj. A vidíme, že x nám ukazuje na Boba. Takže vrátime Boba, ničíme dočasný frame, odstraňujeme to číslo z zásobníka volaní a vytvárame premennú n, do ktorej vložíme ten výsledok, ktorým bol ten reťazec HiBob. Toto bola náročná lekcia, takže ak ste úplný začiatočník v programovaní, tak mali by ste si túto lekciu pozerať opakovane, alebo si pozrieť cvičenia k tejto téme, k téme volanie funkcií. Ak si môžete povedať vakata, tak som s vami spokojný. Majte sa.